Takže dneska to proti Ostrave už nevyšlo druhýkrát. Čo dneska rozhodlo teda? Dneska rozhodol podľa mňa lepší servis Ostravy a náš horší príjem, ale myslím si, že ako celok, ako družstvo sme nepodali 100% výkon, takže máme čo dobiehať. Určite sme vedeli, že to nebude zadarmo, tá hra dneska, ale nepodali sme náš 100% výkon. Ten druhý set, ktorý ste vyhrali, to vyzeralo, že by to mohlo ísť, že sa vám darilo, proste i ten tretí potom začal vyrovnanie, tak jak sa to potom nejak zlomilo v tej možno polke toho tretieho setu, ale... Myslím si, že aj v tom druhom sete Ostrava urobila o trošičku viac chýb, jak v predošlom sete. Čiže v volejbale vlastne rozhodujú chyby, takže sme trošičku sa viezli na tom, možno herne horšom výkone Ostravy, ale ako keby sme si možno neverili, že dokážeme zase nad nimi vyhrať. Taká vôľa tam chýbala z našej strany. Práve minule sa vám podarilo v Ostrave vyhrať vlastne ako prvý tým, tak čo ste vtedy hrali inak, v čom alebo tak? Tak treba povedať, že sme každá podala svoj 100% výkon. Každá vlastne zo šestky hrala dobre a je pravda, že Ostrave sa skoro vôbec nedarilo. Ale nepovedal by som, že to bolo ako keby, že nám ten zápas darovali, museli sme sa snažiť, ale určite tie výkony na oboch stranách boli rozdielne. A podarilo sa vám vlastne postúpiť na poslednú chvíľu do nástavby, teda tej vyššej, čo ste asi ani nečakali, že? Nečakali sme to, ale možno tým, že sme to nečakali, tak sme tam. Čo nás všetkých strašne teší, je to pre nás motivácia naviac, určite. A chceli by sme sa určite pobiť s 5. tímom, keď budeme na 4. o medailové pozície. Samozrejme, všetko je otvorené, máme hráčky zranené, zo základu 2, čo je dosť kľúčové. Ale určite ideme naplno každý zápas, snažíme sa teda maximum. Aké ste mali vlastne pred sezónou ambície? Pred sezónou ambície? Padlo tam, že by sme, keby sa pošťastilo, že by sme chceli byť prvé štvorke, tam určite padlo, takže nešli do toho s tým, že 6. 7. miesto, ale určite bolo povedané, že do tej štvorky by sme sa chceli dostať. Takže myslím si, že sme doteraz splnili cieľ. Ide teraz o to, aby sme nabrali nový dých a zabojovali ďalej. Takže celkovo teraz asi tú trojku by ste chceli nejak, ktorý zápas treba bude rozhodovať, alebo ktorý by tak najdôležitejší? Ja si myslím, že teraz v podstate v tej štvorke sa to asi nejak nebude môcť zmeniť. Môžeme tam potrápiť pár tímov dobrou hrou, ale kľúčové bude určite, keď budeme bojovať o udržanie sa v tej štvorke. Čiže asi ten zápas pravdepodobne s Olympom pre nás bude kľúčový, kde musíme proste dať zo seba všetko. Tak ďakujem a veľa šťastia. Aj ďakujem. Majte sa.